OK. Tak prajem vám dobrý deň. Moje meno je Michal a pochádzam zo Slovenska. Narodil som sa tu na Slovensku pred 31 rokmi a vyrastal som ako dieťa v Petržalke, kde žijem aj dnes. Aj keď značnú časť svojho detstva som strávil v Nemecku, kde som si osvojil záľubu, ako takú záľubu cudzie jazyky. No a to je aj dôvod, prečo som dnes tu v Medickej záhrade, lebo počas tohto víkendu sa tu organizovala vynikajúca konferencia, konferencia tzv. Poliglotov. Pre tých, čo neviete, poliglot je človek, ktorý ovláda minimálne dva ďalšie cudzie jazyky, okrem svojho vlastného materinského jazyka. No a tu na v Bratislave sa cez tento víkend, počas tohto víkendu stretlo vyše 400 takýchto ľudí a zúčastnili sa tejto konferencie, počas ktorej boli rôzne prednášky a mali sme možnosť sa spoznať a ľudia, ktorí prišli niektorí až z Ameriky alebo z Ázie, mali možnosť spoznať trošku Bratislavu. Nachádzame sa teraz v Medickej záhrade, ktorá sa tak volá, lebo je hneď vedľa Medickej fakulty Univerzity Komenského. A za mnou je, sme si zvolili ako také pozadie slovenské sochu jedného z našich najznámejších spisovateľov, ktorým je Martin Kukučín. Martin Kukučín žil v druhej polovice 19. storočia a je jedným z popredných predstaviteľov tzv. Slovenského realizmu. Jednalo sa o štýl prózy, ktorý sa snažil zachytiť reálnu situáciu bez nejakého prikrášlenia. Ano, bola to taká tá reakcia na obdobie romantizmu, ktoré mu predchádzalo, kde bol taký štýl písať epické básne a veci, ktoré diela, ktoré oslavujú nadľudské záležitosti. Kým ten realizmus sa zase začal vracať tak skôr tomu jednoduchému dedinskému životu a čo vieme vidieť aj v dielach pána Martina Kukučína. Áno? On bol veľmi zaujímavým človekom, bol aj doktor, veľmi vzdelaný človek, ktorý neskôr žil aj v Chorvátsku a neskôr dokonca aj v Čile. No, ešte by som vám rád povedal aj niečo o Slovensku, o tejto krajine, kde žijem a čo pre mňa znamená. Ak neviete, tak Slovensko je krajina relatívne mladá, získala svoju samostatnosť iba 1. januára v roku 1993, to znamená, že má dnes iba zhruba 25 rokov. A je to teda krajina mladá, vznikla tým, že sa rozdelila oddelila od Českej republiky, s ktorou predtým tvorila jednotný štátny útvar. Ale to neznamená, že by Slováci ako národ boli nejaký novodobý módny výstrelok alebo niečo také. Slováci majú veľmi hlbokú a bohatú minulosť. Akurát nemali to šťastie, že by im bolo dopriaté mať vlastnú krajinu. Takže Slovensko pre mňa znamená v prvom rade krajina, ktorá je môj domov a ktorý mám veľmi rád, lebo sú tu ľudia, ktorí sú moji známi, moji kamaráti, moja rodina a veľmi mám rád čas, aj keď som z Bratislavy, tak často hovorím turistom, ktorí sem prídu a tak si chcú odškrtnúť zo zoznamu, že bol som teda v Bratislave, to znamená, že navštívil som Slovensko a ja im hovorím, no viete čo, ale nie je to celkom tak, tá Bratislava je o dosť iná ako zvyšok Slovenska a myslím si, že práve ten zvyšok Slovenska je to, čo robí Slovensko výnimočný. Máme tu bohatú históriu, krásnu prírodu, máme obrovské množstvo lesov, hôr, zámkov a hradov, malebné dediny, ktoré z niektoré z nich sú chráneným dedičstvom UNESCO. Sú tu obrovské možnosti rekreačné, bicyklovať sa, turistika, máme 15 000 km značených turistických chodníkov, ktoré križujú celú krajinu. Máme nádhernú kultúru turistickú, môžeme, keď niekoho stretnete v lese, tak je šanca, že na konci dňa alebo noci budete mať nového priateľa. Takže takí sme my Slováci, že radi chodíme do lesa a tam sa potom zabavíme pekne s gitarkou, s fľašou dobrého piva alebo vína, si zaspievame a skamarátime sa. No, tak som asi rozprával už dosť dlho po slovensky a tak vám prajem všetkým pekný deň a dovidenia.